poďme tam. Poď! Tam. Poď! Tam. Čakaj. Súťaž! Do košíka zbieraj. Vidím prvú jahodku. Marienka, tvovisajú ako zvonce. Nie. A tieto sú červené ako krv. A tu je riadna urastená jahoda, tu bude lekváru, no. A Marienka, a zbieraš do košíka? Do košíka, Janko, do košíka. Dobre. A koľko máš? Na plný košík, Janko. Plný košík? Poď. A nemal by na to. A Marienka, a aké máš? Kyslé, Janko. A ty? A môžem? Tak túto si. Ono si nedobere. Sladké! Joj, sladké, Marienka. Sladké ako meh. Alebo ako čo? Janko a Marienka, keď išli čokoláda. z dole sa a strátili sa. Alebo ako Tu sme rozprávali. Alebo ako Marienka, to bol svetlo! To nás to svetlo! Hej, pomôžte mi! Joj! Pozri, chce sa tam všetky jahody. Joj! Marienka. Aj tak nevidím! Kde mám košík? Kde je tam? Mariena! Mariena! Lenkova za Filipkom. A Lenkova za Filipkom. Čo? Chce si fotiť? A kde mám košík? Ja neviem, kde máš košík, Janko. Za Marienkou! Za Marienkou! Ukáž ruku! Tak aj druhú! Obidve! To nemá! Marienka, ukáž mi obidve nohy! Veď ňu nemá! Ruky obidve mi ukáž! A toto niečo? No! To je môj košík. To je môj košík! Daj na polence! Môj košík! Jahoda! Sranda, čo? Prídeme za Prostá! Dobre. Mestská sirena toto. Vieš čo, Danielka si zobrala môj a musíme si to vyčenžovať dáko. Nie. Marienka. Maminke, nie. Ale som Mami, jestem bożkowy. Powiemy, môžete sa trošičku posunúť ďalej, bo nevidíme. Ako je to? Marienka! To je ale jahoda! Fíha! No, to snad nie je jahoda, veď to je veľhoda! Ukáž! Neukážem. Ukáž! Ukazoval som, keď som bol malý. Janko! A čo chceš? Chceš to vidieť? Chceš? Cherry! Brokoviny. Dobre sa ti sedí. Dobre? Ja to poviem mame! Poriadne? Ja to poviem mame. A čo povieš? No, samozrejme. Poviem, Že sa hrá s bábikami!
nogami. To nie je pravda. To nie je pravda. Ja mám doma aj auto, aj Lego, aj vojačko, aj barbíky, aj... Daj mi! A ty máš doma hojdacieho koňa. Ty si taký drevený ako ten tvoj. Ale aspoň nemám hlavu ako pazúda. Pazúdová hlava, pazúdová hlava. Ja nemám pazúrovú hlavu. Marienka. Poď, ideme ešte zbierať jahody, dobre? Lebo tam vzadu sme ešte neboli. Zabaň oči. Teraz tam nie je baba. A už ide zlá, pozri. Čuješ? Urastie na jahody. Pozri, aha. Vidíš ho, aha. Wow, Maťo. Určite pod čapicou bude, no? Vidíš to? Aha. Ona tam nasadí jahodky, ich naláka. Jaj. A vy tu skrývate pod klobúkom. Joj. Toto... Kde? Tam sú asi. Marienka, pozri sa, ja tam budem prvý. Ja tam budem prvý. Ja tam budem prvá. Spadol. Nežiar cica. Do košíka. To je moja. Ale nežiar. Do košíka. A tu tretiu spoločne, dobre? Motkali sa ešte za krajšími jahodami, zatárali sa do tých hôr a iba vtedy zvedeli, keď už bol večer nad nimi. Už by boli domov utekali, ale kade teraz? Hora hustá ako hrebeň a pomaly prikradla sa aj tma, že nevideli ani na krok. Janko! Marienka? Marienka, kde si? Marienka? Janko! A, jahoda. Kde? Ja. A baba Jaga čo? No, tam ešte len príde, ešte len večer. Ja sa tak strašne bojím! Ja sa nebojím. Čo taký opäť Jano! Janka a Malenka u peči volatu. Marienka, A jej. pozri sa. Vidíš ten strom? To je brest. Zase ide z domčeka. A keby som na ňu vyriezol, tak by cestu domov, vieš? A vieš, že brest rastie v nadmorských výškach 18 000 až 22 000 metrov nad morom. A keď prší, tak spieva japonskú hymnu po maďarsky. Už fuj! Tak. Počkajte teraz. Musí na ňo vyriesť. Joj! Dávaj si pozor, Janko! Joj! Už tam skoro bude, Marienka. Joj! Čo vidíš? Vidím. Asi zomieram. Lebo vidím svetlo na konci tunela. Nie, Marienka, veď to je svetlo. Tam budú ľudia, tam bude diskotéka. Ja tam budem prvá, Jano! A ty vieš kaďaľ? A už idú do domčeka. Aha, perníková chalúbka. Vidíš, stračia nôžka. Tu ho vyliezol hore? Vyliezol hore? Prekotili, hej. No
No tak si tu ostaň. Zvolávame očivo. Čo? Zavoláme S vodmi? A tam aj perníky majú pod tým okienkom. Pozri, aké perničky. Čo je počula si piesť. Staneme po dobu Môžeš tu sadnúť. počkáme, kaďal ty svihne. Kaďal zase oni dostali, kaďal aj my domov cestu nájdeme. Dobrú noc. A čo sa? Sa aj sníva o jahodkách. Jano! Janko! A ja nejdem do družiny. Čo sa deje, hovorí? Ja som tak strašne hladná! Hladná, ty v takejto situácii myslíš na jedlo? Ale toto je stresová situácia. No tak si zjedz nohu, no. Ale to sa nedá! Jasne, že dá, pozri, jeden prštek, druhý... Jano, ja si aspoň s tým medovničkou a ruky! Čo chce? Zo steny húpať? Omietku žrať, veď to je nedobré. Je to vynikajúce, Janko! Čo? Dobre sú! A teraz čo? Vidíš, v perníkovej chalupy sa napapali a teraz vybehne Baba Jaga. Kedy? Kedy príde? Ježišmaria. Ako to roz... Škrata jedna, vidíš ju. Čo Tu má druhý raťofák. Zježurence! Ježe ste! Nechytaj sa ma! Bonzák! Napiechal som vám vláči! To je čo? Bonzák? Ja nebojím. Ale ide aj Lenka. Jahôdko! Ešte... Chlapče! A ty si čo dáš? Ja si nedám nič, nechcem. Buchty na pare. Ja mám bezlepkovú dietu. Čo? Cukry. A aké máte? No, predsa gumené. Aj rybičky? A kyslé rybičky. Kyslé rybičky ma nekašel, čo ty viem? Všetko ty viem. Ešte ich pekne pohľadkala, aby sa viac nebáli a uložila ich do postielky. A potom... Ráno im navarila mrveničky s mliekom, napiekla postruhníkov a chovala ich ako pavúkov. Mamina. Od tej chalupy nebolo chodníčka ani sem, ani tam. Ale potom väčšičky sa ukážu. Jasné, Sa domov ešte prídu. pustiť mali. A stará Veru striehla na nich ako mačka na myši, aby jej neuvrzli. Tak to pokračuje. Chcú vojsť, vieš? Potichu. Kde sú? Nájnačka. Uá, to je super, čo? Smeje sa, Adam. Počkaj, Maťko, nechytaj mi ľudsku.
Máš! Dobre. Srdco moje. Pozorka jedna. Čo to robí? Neviem. Čuga! Vága! Začala aj dymiť. Chalúbka horí. Počkaj, Matko, daj si z tejto ručky. Už to mám. Maga! Čuga! Aha. Aha. Čo len s nami bude? Marienka, ja si len myslím čo, ale ono sa ešte len vyťľuje. Prásto. Janko! Janičko! Večera! Chcem mu prosto odrezať. Či je dobre vykrmený už. Ja, strašidelná je, že? Ja sa nebojím. Pozri, aký má raťapak veľký. To čo tam, tetka, nacvičujete kung fu? Je, kuračence moje. Chystám sa na kung pao. Ukáž mi malý prštíček. Mariena, daj to. Nie, môj prštek. Na škáročku. No, máš? Mám. Joj, ale si ešte chudý. Ešte mi môj bičaštek nezavadil do masného. Čo robí? Nevie sa vybrať. Janičko, pomôž tetke, no to určite. Počiahni ma za nožku. Špinavé veci sa nechytajú. Jano, počuješ? Všetci mám viac jeden. Počuješ? Šer a poriadne. Marienka dereva! Marienka, ja už viem, čo tá s nami chce. Čo? Ona nás na voľakú hostínu chystá. Hostinu! Mňa! Marienka, veď ty si hlavný chod. Ale neboj sa, Marienka. Ja už viem ako na ňu. Ona je stará a dobre nedovidí. Tak od tejto chvíle budeme hovoriť, že sme utili. Utí... čo? No, utili, akože sme pribrali. Jaj! Tak počúvaj. Zima je, zima. Už som vám tuto aj v piecke rozkúrila. Ty koňo. To je dobré, čo?
slniečko. Marienka, kdeže ste? Poďte, budeme sa presúšať na slniečku. Janko! Marienka, poďte. Babko, ale keď my sme utili, toľko sadla nám pribudlo, že sa ani pôdu nevládzeme. Hej. No dobre, keď vám sadielka pribudlo, dobre. Veď Janko, my sa budeme teraz spoločne opáľať. No, tuto si lapni na lopatu. Sem, na značku. Ale keď, babko, veď vy to máte tvrdô. Tvrdô? Tvrdô vám je. A veď ja vám hneď odsteliem. No, vyskúšaj. Joj, no, mekvo, babko. Keď to nie je usedenvo. Veru tak, usedenvo. Nie usedenvo. Ale veď ty si už usedíš. Už len lapni na tú lopatu, no. Keď hľad pak neviem ako. No, neviem ako. Lapni. Čo robíš ty, Milino? Išiel som na to po hlave. Hej, zadkou, nie hlavou. Ale keď mňa mamko neučili na lopate sedieť. Ale keby ste ma vy naučili, tak by som hneď vedel ako. A čo? Čo? Naučí, vravíš? A čo som ja? Naučinátor? Naučinátor. Nie, babko, vy ste taká mladá, taká pekná. Aj cici, aj rici. Hej? Baba, jaká není pekná. No dobre. Nie. Dobre, ale iba raz. No. Vyššie mi to daj, Janko. Vyššie trošku, no. Jano, nižšie! Najskôr ide jedna nôžka, potom tá druhá a nakoniec zadoček. No. Čo je na to také ťažké, mi povedz? Nič! Janko, nie! Mareka, zaplať! No, čo to bolo? Čo? Už to vieš? Viem. Ale čo tí ostatní? Akí ostatní? Nevedia. Ale vás tu je. Ani som si vás nevšimla. Nie, poď. A vy neviete, ako sa na lopate sedí. No poď ukázať, poď. No hýbaj. Ty ostaň sedieť. Ananko, kúkaj. Sadni, na čo ti to je? Napäť s tebou. No, a teraz my. Ale babko, keď tí vzadu vás nevideli, keby ste to tuto hore ukázali, Ahoj, Maťo. tak aj oni uvidia. Dobre, nie je sranda. Ticho ťa hotovo. Ale si pozor. No dobre. Skončil som. Jedna nôžka, druhá nôžka a zadoček. A posledné želanie? Čo? A je tam. Aha, už sa peče, pozri, aha. Striga už sa peče. Vieš čo, a potom otvoria. Ako myslíš, že už je po nej? Určite.
Neboj sa, Marienka, to boli len posmrtné krče. Marienka, my sme to dokázali. Zachránili sme sa. Poďme rýchlo domov, za mamičkou, za mamkou!